Keď robíme rez kocky alebo aj iného telesa, napríklad nejakého ihlana a tak ďalej, tak keď máme na tej kocke nejaký bod, tak určite na ktorej strane tej kocky leží ten bod. Napríklad tu by sme mali nejaký bod, čo ja viem, bod S. Hej. No teraz ešte nie je jasné, že či som ho umiestnil akože na túto stranu FGH alebo na túto zadnú CDGH. Hej, ako vidíte. Tak to je taká pomocka, že ja to takto vyznačím. Tak si zúrem takú pomocnú úsečku. A teraz je vlastne jasné, že keď ten bod leží na tej úsečke, a tá úsečka mimochodom leží teda na tejto zadnej strane, tak aj tento bod teda leží na zadnej. Hej. Keby som chcel znázorniť, že ten bod leží napríklad na tejto strane FGH, tak to by som mohol urobiť napríklad takto by som urobil potom tú čiaru. Hej, a teraz by znamenalo, že vlastne leží na tejto hornej strane. A to je iba taký detail, taká pomocka, že takto sa to väčšinou značí aj v zadaniach, keď nie je jasné, že kde ten bod má ležať. No a teraz je teda jednoducho určiť, kde tento bod leží, hej. Tento bod S leží na strane FGH. Hej. Môže sa stať, že bod leží aj na dvoch stranách zároveň. A to vtedy, keď je umiestnený kde si napríklad takto by bol umiestnený nejaký bod, napríklad bod N. Tak to keby teda na tom rohu, na tej hrane. Teraz sa nachádza na hrane FG. Vtedy bude ležať až na dvoch stranách, a to na tých, ktoré obsahujú túto hranu FG. Tak ja to takto napíšem, že bod N leží teda na tejto prednej, lebo ona, teda tejto hornej strane, tejto kocky FGH. No, vidíme, že obsahuje FG, túto hranu FG. Takže tam leží, a bod N leží na tej hrane FG, takže leží aj na tejto hornej strane zároveň. To je vidno aj z obrázka, že tento bod leží aj na tomto, a zároveň tento bod N leží aj na tejto pravej strane BCFG, takže ešte zároveň leží aj na BCFG. A zase si môžem všimnúť, že hej, a táto strana BCFG, táto strana obsahuje aj hranu FG, takže aj bod N. Ešte môže nastať taký tretí prípad, keď sa pozrieme napríklad na tento bod, značím zeleným, na tento bod F. Hej. Tento bod F leží teda na rohu, že je to vrchol, hej, vrchol kocky. Vrchol kocky leží až na troch stranách kocky. On je akoby na prieniku tých hrán až troch, takže bude ležieť aj na každej hrane, ktorá na každej strane, ktorá obsahuje jednu z týchto troch hrán. Alebo jednoducho povedané, bod F bude ležať na každej strane tejto kocky, ktorá jednoducho obsahuje ten bod F. Takže to bude ABF, hej, ABF, tu ideme a obsahuje F, hej, čiže tam leží F, bod na tejto strane. Zároveň bod F leží aj na tejto strane, že B, C, F, G, opäť, lebo sa tu nachádza F. A je to samozrejme aj z obrázka vidno, že toto F leží na tejto, a B, F, G na tejto, B, C, F. No a ešte musíme nájsť tretiu, lebo keď je to vrchol, ten F, tak tedy vždy je zákon, že bude na troch. Takže musíme hľadať, aj keby sme presne hneď nevedeli kde, ale určite musia byť 3. Hej, a to je teda táto horná, to je FGH. A tu máme F. Ale toto sú 3 prípady, aké môžu nastať. Zadanie môže byť aj takéto. Máme takto pomocnú čiaru, alebo pomocnú predĺženú, tú úsečku AB. A tu máme nejaký bod. Hej, a teraz určite, že na ktorých stranách tejto kocky leží
tento bod. No, ja to zle hovorím, ja to hovorím len pre zjednodušenie, že strana, keď ono spísať po správnosti mal povedať, že na ktorej rovine leží. A my to môžeme teda chápať tak, že tento bod X leží akoby na len predĺženej tejto hrany AB, z ktorej sa teda stala akoby polpriamka, tak to môžeme brať, že akoby ten X jednoducho ležal na tejto hrane. Akýby ležal tu. To znamená, že to je tento druhý prípad s tým X-kom, ako s tým N-kom, hej? To je tento prípad. To znamená, že X bude ležať na dvoch. Akože takto, hej, je pravda, že on teraz neleží ani na žiadnej strane neleží, hej? Lebo je mimo tej kocky, ale ono tu ide, že na rovina. My teraz sa to chápeme ako roviny, tie strany, aké by boli nekonečne veľké, hej? Ako keby to AB pokračovalo až takto, až do nekonečna proste. No to sa zle predstavuje, hej, ale keby to AB, F napríklad, tá strana nemala hranice, hej, že by to nebol takýto štvorec, ale proste do nekonečná veľká plocha, hej. Takže preto to môžem povedať, že to X teda leží na, dobre, tak leží na tejto rovine, alebo bod X leží na rovine, na ktorej leží táto strana kocky, hej, môžem to tak odborne povedať, ale dobre, ja nebudem filozofovať, ja budem hovoriť napriek tomu, že bod leží na nejakej z týchto strán, hej, tak ja poviem, že takže bod X leží ako keby na tejto hrane AB, hej. Jednoducho takto budeme chápať. Čiže už som povedal, je to ten druhý prípad, to znamená, že bod X bude ležať na dvoch tých stranách tejto kocky, hej. Čiže leží, ja si môžem aj tak iba pomocne napísať, že to X keby bolo tu, hej, to je iba taká pomocka, to iba ja chcem. A teraz určím, teda bod X leží na tejto AB. Hej, hrana AB je súčasťou tejto prednej strany alebo F, tak môžem napísať X leží na ABF strane. A potom určite na jednej, lebo sa nachádza na hrane, to znamená, že zákon, že bude ležať na dvoch stranách. Takže ešte táto spodná ABCD obsahuje hranu AB, čiže aj X. Takže ešte leží na A, B, C, D, hej. Takže to som nazvané, že ako to chápať, hej, keď máme takto, keby ten bod mimo kocky, tak on keby bol na tej hrane, tak to chápeme.